Môj spolužiak z Martinskej univerzity je ošetrujúci lekár Karoliny Dvorskej. A? Mesiac ju prehováral na liečbu, až kým neušla z Bystrice do Bratislavy. Prenajala si tu byt a ani jej rodičia netušia, kde teraz býva. Baba má proste svoju hlavu. Ale neliečiť sa je poriadna kravina. Že to hovoríš práve ty, čo si vždy ide svoje. Keby ste neriešili vaše traumy, musíme vymyslieť, ako ju presvedčíme, lebo ak bude súhlasiť s liečbou, predĺži si život možno o mesiac, alebo aj o viac. Kokso, kušte už. Počúvate sa, stále sa tu oháňate nejakou liečbou a pritom nemáte najmenšie tušenie, čo sa odohráva v hlave toho dievčaťa. Dobre, vypočujme si Radka, ktorý vstal z mŕtvych. Prehovor svätý muž. Ponúknem sa jej. Na sex? Nie, ty múdrá, normálne. Sa s ňou bude milovať. Tak, jak sa milujú dvaja ľudia, keď sa ľúbia s láskou, ako keby to malo byť naposledy. A kde fešák? Na nemocničnej posteli? Nie, fešák, počkám, kým ju prepustíte a potom ju odprevadím domov. Ty si sa posral, chceš ju zabiť? Videl si jej modriny, stačí jeden dotyk a môže zakrvácať. No, doktor Srnčík, tak to panny niekedy robia. Dosť, nehádajte sa. Teraz ide hlavne o to, ako je čo najmenej ublížiť, keď si nechce dať pomôcť. No dobre, takto sa dohodneme. Ja som jej ošetrujúci lekár a ja vravím nie. Nepustím ju domov, kým nebude súhlasiť s liečbou. A ty jej nebudeš tlačiť do hlavy sentimentálne kaleráby. Rozumieme si?